Vonku je trošku zamračené a ja tu sedím v našej podkrovnej izbičke hore na poschodí a Ondrejko spinka, chlapcov mám v škole, tak mám teraz takú chvíľu na natáčanie a tak som si vravela, že pre vás natočím toto video, ktoré mi už dlho leží v srdci a už podľa názvu už vidíte, že má taký zvláštny názov Rozbité sny. A si sa pýtate, že prečo taký zvláštny názov, alebo o čom to vlastne dnes bude. Vítam vás všetkých pri tomto novom videu a verím, že máte krásne jesenné dni, alebo teda ešte teraz bolo horúco, ale už pomaličky sa to schyľuje k jeseni a mám jeseň veľmi rada, keď začínajú žltnúť listy a človek si môže tak uvariť teplý čaj a vnímať tú meniacu sa prírodu. Takže ešte raz vás vítam, ak ste tu noví na tomto kanále, tak vítajte, moje meno je Anička a rada natáčam vlogy a videá o živote a o rodine. A práve v tom dnešnom videu by som chcela rozprávať o takej asi trošku ťažšej téme, ale myslím si, že je taká veľmi aktuálna pre mnoho z nás a to sú nenaplnené sny alebo nejaké naše plány, túžby, predstavy, ktoré v živote niekedy máme a ktoré si tak nosíme v sebe a tak túžime to žiť, túžime, aby sa to v našich životoch tak naplnilo, ako si to vysnívame a mnohokrát to tak nie je. Mnohokrát tie veci v živote sa menia a niekedy to vypáli úplne inak, ako nakoniec sme chceli. A ja tu mám, pozrite sa, takýto rozbitý hrnček. Chcela som vám ho ukázať práve na začiatku tohto videa. Je to v podstate taký medovníkový hrnček, ktorý som vždy mala rada na jesenné mesiace. Vždy som si do ňoho varila kávu a je rozbitý. Ako viacero mojich takých obľúbených hrnčekov sa mi žiaľ rozbilo. A mám tu dnes práve tento, pretože mi to veľmi tak pasuje k tejto téme. Rozbil sa mi v čase, keď som mala ťažké obdobie. Pamätám si, že som v takom zhone upratovala veci z umývačky, dávala som to do skriniek a tento hrnček na mňa vypadol proste a rozbil sa ešte s ďalšími. A pamätám si vtedy, že ma to veľmi zobralo, že možno pre niekoho taká banalita, hej, jasné, rozbitý hrnček, ale mňa to teda vtedy veľmi zobralo. Ja som sa úplne zložila v tej chvíli a akoby som potrebovala zo seba dostať a vyplakať takú tú všetku bolesť, ktorá sa vo vás niekedy nahromadí za nejaké obdobie a proste to dovršilo. Tak symbolicky akoby to, že aj ten náš život sa niekedy rozbije na také možno črepiny, alebo tie naše srdcia sú niekedy zlomené a pripadáme si, že sa nám niečo rozsypalo a že to potrebujeme nejak pozbierať a dať dokopy. A ja verím, že jedného dňa z týchto mojich rozbitých hrnčekov ešte niečo pekné pozliepam a potom vám ukážem nejaký výtvor nový, ktorý z toho vznikne. Pretože verím, že práve tým rozbitým snom to nekončí, že práve tam Boh niečo nové tvorí a chce do toho vdýchnuť nejaký nový začiatok. Chcem tu hovoriť trošku o takej mojej osobnej téme alebo o mojich nejakých sklamaniach v živote, ktoré som prežila a možno to nebudem úplne rozoberať až do hĺbky, lebo je to veľmi taká osobná téma, ale zároveň verím, že to možno niekomu z vás pomôže na vašej ceste. Tiež som si prežila sklamania rôzne, ale dnes tu chcem hovoriť o mojom takom veľkom sne a to bolo spievanie. Viacerí viete, že teda mám aj nejaké nahrávky chvál, piesní pre Boha. A ja, keď som mala malé deti, tak ma tak niekedy chytila taká túžba, že idem zložiť nejakú pieseň. Veľmi rada som spievala, ešte keď boli malí, spievala som u nás v spoločenstve. A v podstate bolo to také moje veľmi také srdcové, taká srdcová záležitosť a vždy som tak nejak túžila a verila, že možno z toho vznikne niečo viac, že
že budem môcť jedného dňa niekde stáť na pódiách a spievať pred viacerými ľuďmi, možno na nejakých evangelizáciách, alebo že si ma niekto zavolá, alebo na nejakej svadbe. A ten spev som milovala a teda stále ho mám rada, ale už sa niečo v tom zmenilo za ten čas, pretože ako deti rástli, ja som teda častokrát spievala v tom našom spoločenstve a v podstate tvorila sa taká naša komunita alebo taká naša skupina spevácka, kedy som tak nejak tomu asi prikladala väčší dôraz, ako som mala a verila som, že tak super, že Pán to požehnáva, že z tohto niečo bude, že pridáva sa trúbka, pridáva sa gitara, pridáva sa klavír, pridáva sa profesionálny bývalý gitarista a spevák a tak som niekde v sebe mala, že áno, tak vidíte, že Boh z tohto niečo tvorí, že, že viete, že niekedy to, aj to, čo na povrch vyzerá nejak tak, že to je Božia práca, tak nám sa to nejak pred očami môže zdať a pritom to môže dopadnúť nejak úplne inak. Možno, že ste to prežili v nejakej inej sfére života. A pre mňa toto bolo veľké potom vytriezvenie po určitom čase, keď sa táto naša skupina rozpadla pomaličky. A v tej dobe som tomu nerozumela, prečo to tak je. Bola som z toho veľmi sklamaná, veľmi som to prežívala a pre mňa proste to bol taký akoby trošku únik z tej reality od detí, od toho, čo samozrejme človek robí rád s deťmi, ale že viete, že máte niečo také svoje iné, čomu sa venujete. A zrazu ten môj sen, alebo tá moja predstava tak sa začala tak upadať a nevedela som, prečo to tak je. Až napokon jedna vec, ktorá to tak dovršila, bola, že som videla, že to nerobí dobré veci v mojom manželstve. A skrátka, nechala som si do srdca vpustiť určité nečisté myšlienky alebo rôzne emócie a veci, ktoré tam nemali byť. A ja som ich dlhé časy prehliadala, alebo tak som si vravela, že ale však predsa ľuďom sa to páči, je to príjemné. Viete, niekedy v živote robíme veci, ktoré sú nám príjemné a mýlime si to aj s tým, že Boh to požehnáva, že ľuďom sa to páči, že vás tak ako potlapkajú po pleci a niečo pekné vám povedia. Ale strácate v tom čistý štít pred Bohom. Až mi rozumiete, čo tým chcem povedať. A zrazu to začalo byť pekné spievanie, ale začalo to strácať to, čo to malo mať v tom zmysle, že moja rodina trpela a moje manželstvo trpelo a ja som to dlho nechcela vidieť. Až jedného dňa som pochopila, že ja musím niečo urobiť. Buď si to ponechám a nebude to mať dobré výsledky, alebo to pustím úplne zo svojich rúk, dám to akoby Bohu na oltár, obetujem ten môj sen, alebo to, čo milujem, to, čo mi robí dobre a uvidím, čo to prinesie. A ja som to teda nechala tak, vzdala som sa toho spievania, teda v tej našej nejakej skupine a na nejakú dobu teda aj v spoločenstve. Mala som veľké také zranenie som z toho prežívala na jednu stranu, na druhú stranu som vedela, že musela som urobiť tento krok, aby som si zachovala takú čistú tvár, alebo neviem, ako by som to vyjadrila, ale možno rozumiete tomu, že to je to najdôležitejšie, čo potrebujeme. Nie je ani služba, ani to, čo robíme, tak dôležité, aby sme pri tom všetkom stratili tú vlastnú tvár, alebo ten pohľad na Božiu tvár. Pretože tam sa to potom stráca sa ten čistý vzťah a toto je najdôležitejšie, aby to nenadradilo veci, ktoré sú dôležitejšie ako samotná služba, samotné dielo, ktoré môže vyzerať od Boha. A čo týmto všetkým chcem povedať je, že týmto vlastne nekončí, lebo
Ak máte v živote nejaký sen, ktorý ste mali alebo ešte možno máte a nejako sa to nevyvíja, možno v súlade s vašimi predstavami, alebo niečo sa vám v živote pokazilo, niečo sa vám rozpadlo, nejaký pekný vzťah, alebo čakáte na niečo, čo príde, tešíte sa na niečo a neprichádza to. Každý z nás máme rôzne sny, rôzne túžby a Boh o tých túžbách vie, ale zároveň on je žiarlivý Boh a on z celého svojho srdca najviac túží po tebe, po mne, po nás. Potom, aby sme si jeho zamilovali uprostred toho všetkého a aby sme dokázali pustiť určité veci možno preňho, ale ten, kto stratí svoju dušu, tak ten ju získa. A toto bolo v tom období pre mňa takým veľkým zasľúbením, čoho som sa chytila a čo verím, že Boh túži, aby sme sa tohto chopili, že zostane ti držať sa Boha, zostane ti jeho sľub, ktorý možno nemáš nejaký konkrétny, ktorý ti zrazu prišiel z neba, alebo ktorý si otvoril v Biblii, ale máš sľub toho, že on je dobrý. Sme schopní veriť v Božiu dobrotu v tých ťažkých časoch, veriť v to, že on nezlyhá, že on nás stále drží vo svojich rukách. Myslím, že toto je niečo, čo nám častokrát tak schádza zo zreteľa, že on je dobrý vždy, v každom čase a jedinou našou starosťou má byť mu dôverovať a prenechať kontrolu nad svojim životom, prenechať mu kontrolu aj nad tými našimi snami, nad tými našimi túžbami. Aj keď sa mu to možno nevyvíja tak, ako by sme chceli. Ale on, práve to je tá ďalšia časť, ku ktorej sa dostávam, že z toho popola, ako sa v jednej piesni spieva, že z toho popola tvorí krásu a on túži z popola tých našich nenaplnených túžob a snov vytvoriť niečo nové, niečo krásne, ak mu to dovolíme, ak mu dáme voľnú ruku. Bože, ja ti dôverujem. Neviem, čo s týmto zamýšľaš, neviem, prečo je to tak, ale tvoje plány so mnou sú lepšie, tvoje sny sú lepšie, ako si ja dokážem vysnívať. Dať mu akoby tú zvrchovanú, úplnú dôveru. Mne sa páči ten výraz v angličtine total surrender, úplne sa odovzdať do jeho rúk. Prečítam vám 2 moje obľúbené verše z Biblie, ktoré aj hovoria o tejto téme. A prvý je z Jeremiáša, kde sa hovorí: Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. A druhý je zo Žalmov, kde sa hovorí: Kochaj sa alebo raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom túži tvoje srdce. Zver svoju cestu Hospodinovi, dôveruj mu a on sa o všetko postará. A tvojej spravodlivosti dá výjsť ako svetlu a tvojmu právu ako jasnému poludniu. Utiš sa pred Hospodinom, vyčkaj na neho a nerozčuľuj sa nad tým, kto má úspech. Niekedy možno sa porovnávame s ľuďmi okolo nás a vidíme, že tomu sa darí, henten má toto, prečo to nemám aj ja, prečo neustále strádam a čakám na niečo a snažím sa byť verný a ono to neprichádza. Boh niekedy možno mlčí, ale to neznamená, že nepracuje v náš prospech. On pracuje, aj keď to nevidíme. A jedinou našou takou starosťou alebo takou prácou v tomto je radovať sa v ňom. A to je samozrejme, nie je to vždy také, hej, ľahko sa to povie a ťažšie sa to niekedy žije, radovať sa v Hospodinovi, keď nám možno nejaké veci chýbajú, alebo keď nám je smutno a práve vtedy sa zamerať na Hospodina, radovať sa z Neho, pretože Jeho myšlienky o nás sú ako piesku v mori. Hej, to je niečo neskutočné, že On má o nás toľko myšlienok ako piesku na tomto svete. A on v konečnom dôsledku nám dá, po čom to naše srdce túži. Len je na nás otázka, či sme ochotní mu dôverovať. Naozaj dáš mi, Bože, to, čo moje srdce potrebuje. Možno teraz nespievam niekde na pódiách, alebo tak, ako som si myslela, ale viem, že moje miesto je v mojej rodine, pri mojom manželovi, pri mojich deťoch
A je to niekedy náročné zostávať v tom verná a zostávať verná v tých povinnostiach, v tých veciach, ktoré niekedy by ste možno radšej niekam išli inám, hej, vidíte, že nejakí ľudia okolo vás, ja neviem, bratia a sestry idú niekde hlásať na ulice evanjelium a zažívajú spoločné chvíle a vy ste sama doma a robíte doma veci a naťahujete sa s deťmi a riešite neustále ich spory alebo teda nejaké veci rôzne, ktoré sú náročné, ale zostať v tom verný v týchto malých veciach je, verím, že to, čo Boh od nás očakáva, alebo to, čo od nás chce, zostať v tom, vytrvať v tom a vedieť, že On nás vidí. On ťa vidí v tom, čo momentálne prežívaš, čím prechádzaš. A On má pre teba dobrú budúcnosť, dobrú nádej a vynahradí ti to ešte lepším spôsobom, ako si ty dokážeš predstaviť. A toto je taká nádej a povzbudenie, ktorú mám a ktorú verím, že máme všetci a ktorú som vám tak nejak túžila odovzdať. Ďakujem, že ste počúvali až doteraz a že ste tu so mnou, že mi píšete správy, veľmi si to vážim a vážim si vašu dôveru, aj keď ja sama nie som dokonalá a častokrát teraz po začiatku školského roka tiež prežívam rôzne veci. Moji synovia vlastne všetci nastúpili už do školy, mám doma iba najmladšieho a je to také pre mňa tiež ťažké v určitých chvíľach. Takže ďakujem, že sme tu takto spolu a že sa môžeme vzájomne povzbudzovať, podporovať. Prajem vám ešte krásne dni, aby ste vytrvali, aby ste každý deň vedeli, že má zmysel to miesto, kde teraz ste a tam, kde ste, má zmysel, čo robíte a Boh vo svoj čas má možno niečo pre vás ešte lepšie pripravené. Ale vytrvajte a verte, že On je dobrý. On je dobrý Otec, dobrý Boh. Krásne dni a ahojte.